Ahojte kamoši odvšadiaľ. Chcete nás navštíviť v Zákamennom? Od roku 1996 sme získali oficiálne pomenovanie Základná škola Jána Vojtašáka Zákamenné. Prečo práve takýto názov? Pretože slovenský biskup, náš rodák, kvôli viere a svojmu životnému presvedčeniu je pre nás symbolom sily a nádeje. Naša škola nesie nielen meno obrovského človeka, no snaží sa v tejto viere vychovávať aj ďalšie generácie. Školský komplex má 7 budov, ktorý navštevuje ročne približne 1000 študentov. V tejto učebni vyrábame elixír mladosti a snažíme sa vyrátať, ako rýchlo zaberie. Okrem materinského jazyka sa povinne učíme anglicky a voliteľne si vyberáme nemčinu a ruštinu. Zákamenská škola sa datuje od roku 1732. Odvtedy prešlo veľmi veľa času a škola nadobudla gigantické rozmery v podobe niekoľkých budov. V tomto priestore pracuje 121 zamestnancov. Mojou úlohou je vytvoriť podnetné pracovné prostredie pre pracovníkov i žiakov. Veľa ľudí, veľa problémov, ale i mnoho radostí. Veľa budov, veľa starostí i priestoru, kde sa našim žiakom darí osobnostne rásť nielen cez kvalitné vzdelávanie, ale aj cez mnoho mimoškolských aktivít. V škole máme skvelú školskú psychologičku, ktorá lieči naše duše. Špeciálnu podporu máme v 2 špeciálnych pedagogičkách, asistentkách, ktoré sú barlíčkami pre deti, ktoré sa s učivom pasujú a pomaličky za ich pomoci utínajú jednu hlavu za druhou 7-hlavému drakovi. Pri každej činnosti na naše zdravie dohliada láskavá pani zdravotníčka. O mimoškolskú aktivitu sa stará niekoľko zanietených rodičov a učiteľov. Nechcú, aby sme po obede sedeli pri počítačoch. Škola je zapojená do mnohých národných i medzinárodných projektov a súťaží. Ako najdôležitejšie môžeme spomenúť: Zelená škola. Pestujeme zeleň, triedime odpad a snažíme sa žiť ekologicky. Na tieto účely máme environmentálnu triedu. Erasmus. Cestujeme do sveta, prezentujeme našu kultúru, krajinu a školu, hľadáme priateľstvá. Nemáme strach ani z moderných technológií a programovania, preto spolupracujeme s digitálnym koordinátorom a ten nás oboznamuje s novinkami digitálneho obsahu. Radi recitujeme a milujeme divadlo. O všetkom oboznamujeme verejnosť cez školský časopis. Vyblázniť sa môžeme v telocvični, ale aj na vonkajších ihriskách. Tieto poháre sú len zlomkom úspechov, ktoré sme dosiahli v rôznych športových či vedomostných súťažiach. Tu doplňame energiu. Okrem teplej stravy dostávame mnoho ovocia a zeleniny. Sme zapojení do mliečneho programu. Varia nám fantasticky. Takto nejako si pamätáme triedy ako prváci. Veľa farieb a mnoho podnetov. Deti po skončení vyučovania na 1. stupni trávia čas v školskom klube. Pre oba stupne máme vytvorenú špeciálnu triedu. Snažíme sa, aby sa nikto necítil sám. Toto je priestor pre naše najmenšie deti. Okrem toho, že škola umožňuje rodičom pracovať, pani učiteľky tu pripravujú deti do školy. V materskej škôlke máme aktuálne 237 detí v 11 triedách. Ja sa volám Ela. Ja sa volám Zara. Ahoj! Čo poviete? Ste pripravení navštíviť nás v Zákamennom?